Povítám stúkach pre ďalšieho videa zo série, z úplne novej série, ktorá sa volá Super stavby alebo projekty. Ja sa ešte rozumiem, ak sa bude volať. Tu vidíte v názve teraz. A dneska sa ukážeme, ako postaviť takú menšiu výhľadňu. Ako keď máte napríklad hrad a máte nejakú takú väžu, z ktorej vy pozeráte. Výhľadňu, proste, len toto môžem povedať. Takže, máme si toto, si to predstavujem takto, ešte si zoberiem nejaké schody, kamenné, si to predstavujem takto, že to stačí len takto na 4. Hej. Takto sem. Ešte sem. Si ustavím. A tým osvítnem. Keď som ešte vysoko. A dáme potom dvere. Tak. Potom by som to chcel aj takto. Bude len takto, pretože sem bude stena. No, on aj robí. Robo. Tak. Musím takto tam schodiť. Zase schody. Tak. Ja si to schodil veľmi nejak do hora a uvidíme sa za chvíľku. Tak som späť, ja som si už to nejak predrobil a vymyslel. Vyzerá to takto, prečo je to také malé, pretože som sa rozhodol, že to nebude tá vyhliadková väža, pretože vyhliadková väža sa robí dosť dlho. Tak som sa rozhodol, že to bude väža, z ktorej budú strieľať, čo sú na hradbách tie väže. To vyjde sa tadia len. To bude základ hradby a sem takto sa môže napájať, čo. Ja teraz len uvediem príklad, že ak to môže byť most. Tá hradba. Tak. Sem môže byť ďalšia väža. Čiže by to bolo také na útok. Keby niekto prepadol vašu krajinu, teda sa dá ísť po schodoch a... Aha, ja som zabudol ešte poničiť pod schodami ten kameň. Či aha, toto. Takto. Ajaj. Tu robíme asi len takto, na vetráčku. Tak tu asi nemôže byť žiadna kocka. Tak si dáme takto. Už tie dvere. Si dá predstavujem. Takto. Sa ide hore. Stadia pôjde po schodoch. Stadia sa začne paľba. Ja som teraz len uvedol príklad. Ja toto zničím, pretože to je jedna väža. Ja sa s vami pre tento part rozlúčim a uvidíme sa u ďalšieho videa a môžete si to aj zlepšovať, ešte ukážem pred koncom videa. Si môžete dať takto, robiť menšiu striežku takto.
by na vás nemohli púšťať tie horiace bude, alebo tie kamene, žeravé. Alebo horiace šípy, aby vás netrafili. A nemôžu sem vojsť, to je dobré, po prvé. Po druhé, taká tá nevýhoda, keď vy sem vyjdete, tak tu máte malý priestor, ale vďaka týmto takým sa dá povedať stĺpom, no, tej stene, tak môžete chodiť takto po bokoch a môžete po nich strieľať, čo je veľmi dobré. Teraz si môžeme ukázať luk. Vidíte, kľudne z takej diaľky trafím aj tú ovcu, vidíte? Pohodičke. Teraz som netrafil. Vidíte, pohodičke sa dá trafiť. A je to také pekné, sa to zatiaľ dá tak z diaľky. Ja sa s vami pre tento part rozlúčim. No, uvidíme sa na budúce. Čaute, pojery.